viditeľný. Takže tak sú, ja som si vždy myslela, že Číňania máme skôr nejak tak akože pohľadali a tak, ale že naopak, že strašne sú tam ako VIP osobnosti, že stále... V štyroch ako keby spôsoboch. Ale sú podobné, ale majú nejaké svoje. A čo svoje. Black Friday, ak sa vás týkalo? Nejaké Black Friday teraz akože brutálne. Nejaké uchopiteľné. Takže v skutočnosti není v nás žiadna taká esencia, ktorá by mohla povedať, že sa rozhodujeme a... muž nejakým slovom, ako keby. Za tie stojovačové, to je akože prečo. To je v podstate ako nejaký úspech. Veľa ľudí si to kúpi, takým, že majú firmu.